sobotu večer bude opäť pekne veselo. Vítaj vo všetko, čo mám rád. Ďakujem pekne, je mi veľkou cťou, ďakujem. S Ondrejom Kandráčom. Otec počul ten krik, tak ma vytiahol jak zajaca, strašne ma zbil. A Štefanom Skrúcaným. My sme ho nosili na fúriku od domu k domu. Premiérové Všetko, čo mám rád. V sobotu o 20:35 na Jojke.